Najčastejšou komplikáciou už v prvých dňoch po pôrode sú popraskané bradavky alebo teda poškodené. Dá sa tomu veľmi ľahko predísť, a to správnym priložením bábätka na prsník a správnym prísatím bábätka na prsník. To sú všetky základy správnej techniky dojčenia. Ak sa to bábätko správne neprisaje z nejakého dôvodu, napríklad je to prirastená uzdička alebo že bábätko je skôr naučené na fľašku, teda na cumel ako na prsník, tak tie bradavky sa poškodia, je to bolestivé, je to vstupná brána k infekcii do prsníka a treba ju čo najrýchlejšie vyliečiť. Najlepšie je popraskané bradavky vyliečiť 100% lanolínom, ktorý si natriete na popraskanú bradavku po dojčení v tenučkej vrstve, plus si odkvapnete kvapku materského mlieka, spolu si tú bradavku potriete a voľne necháte vyvetrať. K zápalu prsníkov takisto dochádza relatívne často, ale nie ešte v pôrodnici, ale po príchode z pôrodnice v neskorších dňoch po 4. dni od pôrodu, kedy sa iniciálne nalejú prsníky a môže dojsť až k zápalu prsníka.